Takže čaute, je tu opäť Fellow a Karol a vítame vás pri druhom dieli našej mapy, neviem ako sa volá, povedz ty. Temple of the Sun God. No, tak, tak. A môžeme pokračovať. No, tak sa pustíme do toho. No, no a ja počujem Blaze. No. Čo to je? Nem, ale... Maria, teraz to máme prebehnúť, alebo tak môžeme skúsiť opäť. Dobre, tak skúsiť. Buď! Opa! Teraz trošku postavil za cesty tu. A mám úplne lagy. Ty si to prebehol? Ešte nie, ešte skúšam, ale ich to celkom dosť a tam je spawné, takže bež. To neprebehneš, ale hej, to sa nedá. Uvidíme. No a teraz fatal lagy. Oni strieľajú po sebe, ale... Jau! Ja horím. To sa nedá toto dať. Nejako sa už bude musieť. Chyť ich na ulicu. Tak s tým aj nerád, takže ich vystrieľaš. Som tam. Všetci idú po tebe, teraz by som mohol ja prejsť. Ja. No, ty ma tam strieľam raz prejde. No, čo je tu? Ne. Ďalší Blaze, alebo to sú ešte oni? To sú asi oni. Ježiš, to sa tu točí. No. Kto strieľa? Kto ti strieľa? To som bol ja. No, ja za teba dám checkpoint. Dá sa tu vyspať, no ten checkpoint, ktorý funguje asi ako všetky, hej. No, asi tak. Kde je posteľ? Mám. No. Ak sa to dáva? Ten will? Anvil? Teraz by to malo ísť. Opa, to som nechcel. Búvaj. Chcel som nastavenia. Ja počkaj, musím ešte trošku pridať hlasu. Aj? Asi. Čo no. To je? Takže. Poobzerám sa. Tu zase dvere treba. No, čo tu treba spraviť? Nápoveda není? Počkaj, tam je taký spawner, alebo čo? No, je tu Blaze. Nemá to rozstreliť? Aha. Alebo zapáliť, alebo dačo. Hej, to drevo má zapáliť, aby ten piesok tam potom spadol. Hej, tu som Blaze. Tu, aha. Až vystrel si. Ten piesok sa dá zapáliť, alebo čo? Nie, to drevo zhorí a ten piesok tam spadne na ten pressure plate. No už by to malo horeť, no už to horí. Jeden horí. No vystrel po mne, mám las. No, sú tam koľky, traja, štyria. Ou! No, lenže to drevo nechce trafiť, ne? No. No, konečne to už. Ty to ty strieľaš? No hej, snažil som sa. No na to ale, čo ty si na to prišiel, no vystrel. No, trafí mňa prasne, to drevo netrafí, ale trafí mňa čo z toho. Zapal to. Skoč potom. No už to horí, nie? No. Je tam jeden piesok. Aj druhý. Ešte, kde horí? Či čo sa deje? Aha. No, otvorilo sa to. A mám 1,5 srdce. No, a poď dať postele. Hej, ty máš kreatív? Nie, hej. Teraz som to dal. Dobre. Dobre. Tung, tung. Tung. No. Kde som? Kade ďalej? A je to? Asi je. Uvidíme. Ten, ten, ten. A tu. Bludisko. Ježiš, to je ďalší labyrint. Tak, skúsim to deta. Pravá cesta je stále tá ľavá. Asi som to našiel niekde.
Kde je? No, ja tu blúdim. No ja som išiel za tebou. A dostal som sa na rozcestie. Som tu. Do stredu musíš ísť, smerom tam. Teraz idem stredom akurát. Aha. Nechcem ťa strašiť, ale toto bude asi boleť. Aha, najprv sa tam ale musím dostať. Aha, dostal som sa tam. Bum. Aha, dobre, už ste čo to robí. Sleduj. Tunk. To si robíš srandu. A to ešte sú ohnivé šípy. Tunk, tunk. Ow. A ja, mňa to trafí ako to, keď to stojím, hej. No dobre, takže takto. Ow, ow. No, dáš to. A, hneď som tu. No, takže pokračujeme. Keby ste všimli ten teleport, tak to ja som ho teraz zabil. A teraz fakt ako neviem, čo máme robiť. Juhu, skoro som to urval. Aha. Že by, hej? Nepovedz mi, že si aj ty spadol. No, spadol. A dostal som lag. I. A teraz máme zase akože prejsť tie pressure platy. Aha. Ježiš. A ešte aj blízko, hej, ty si robíš randu. To je ľahké. No, ja neviem, ale kade. Aha, vidím. Postrčím ťa. Nie, nie, nie. Ja teba postrčím. Ej. Som ťa netrafil. Karol, koľko je to? No, to je, ja to teraz zapálim a skapujem. No. A mali by sme to robiť asi po jednom. No, alebo tam dať konečne posteľ. Mhm. Vynikajúco. Aspoň to není hit to, proste že sa zabijem. Hit the ground too hard. Au. Ty si zase tu? Hej, strieľaj po mne, prečo nie? Vystrel si, hej. Daj posteľ sem. No. No, už to ja vám počkaj. Paličku v ruke. Tak dobre sa na to ospí. No, poďme to nejak dať toto, aj keď neviem, že ako, ale... Kde sú šípy, všetky svoje som vyhodil. Dá sa padáš. Teraz ti asi nenájde posteľ ináč. Aha, a ja som sa spawnol úplne na začiatku. No tak, toto, teleportni sa ku mne. Znova sa vyspíme, ale kde sú šípy? Asi tu nie. Combat. No poď spať ešte raz. Počkaj, bez tohto nezaspím. Tu ti štíty asi ťa budú treba. Štíty, šípy. Ježiš! Si si ďavo hlavu kusti. O, teraz som zvedavý. Už zase? Počkaj, ja si zoberiem ten kreatívne, nehorím kuse. Aha. Aha. Potápam, no, kam, sa. Kam teraz? Už dám, však to nedám. Aha. Oh, no a čo teraz? Kam mám ísť teraz? No, tam som asi nemal ísť. Aha, asi sem. Hej, to... Čo to je? To je nejak ďaleko. Ou. Ani nie. Ani pre teba nie, keď mi to seká. Ale toto už bude ďaleko. A
si myslím, že tam aj nedojdeme. Yes. Oh. To... Dobre, takže... Zase nejaká pol hodinka, kým si to jumpím. Ah! Tak, chujem mi to tak ako pri tých... vodách. Nikto mi píše na Steame a vôbec mi to nepáči. Ježiš, ja spadnem najľahší jump. Ach, oh, počkaj, však a tu mám hneď nad sebou blok, to ako mám skočiť? A ako mám skočiť tento jump, veď nad sebou mám hneď blok. A iná cesta tam není? Nezdá sa mi. Viem, ja som to dal. Neviem, to akým... postal? Hej, neviem akým zázrakom. Wow, neviem, či tam predtým bol ten blok. Aj, sorry, počkaj, no. Oh, hej, to si robíš srandu. Si to spravil, páči, som tam už bol, ale... Ideme oh. No, hej, ty si spadol. Tak to, hej, to som tam aj ja bol potom, dobre. No. Teraz čo? Tam. Aha. Poslyším ťa. Teraz čo by som? Červený mo... Ups. Tak, a počujem ďalšieho Blaza. To bolo na opačnej strane. Opa. Vody dole, ktoré vedú do nejakej jamy. Au. Aj znova a... game mode 0. Aha, naozaj. Na to nezabude. Oh. Tak, ale ešte postele si som mohol dať, takže ešte si ho možno... Jednu mám. No a druhú. Akurát pre mňa. Aha, dí. Hej. Počkaj, kde sú postele? Tu. Nice. No, teraz čo tu? O. Tu dúfam, že toto už nie je koniec. To podľa mňa je asi taká veľká predsieň, ale... No, takže... Načo s tou vodou? S tými glovostmi, ježiš, toto je ďalší jump. Ach. Aj, a kde sa začína? Aha. Čo by tu niekde? Ja som už tu. Čo? Ako? Čo ja viem? Tam vyletel? Nie, som proste skočil a tak. A skade si skočil? Normálne, toto. Zo zeme? No. Ej, to sa nedá, to je príliš vysoko. Som sa rozbehol a skočil. A keď som bol na tom, som skočil znova. Ale nie, že som dvakrát stačil medzeník, ale proste som skočil. To sa nedá, veď toľko nevyskočíš. Hej, veď toľko ja už viem asi, ako to takto sa... Hej, to si tam nemohol toľko vyskočiť. Aha, okej. Okay. Skáde inak, by si sa tam do... Aha, ďalšie. Zaujímavým od B. Ty si tam vyletel? Nie. A ako si sa tam potom... Počkej. Nie, ja som proste stačil medzeník a keď som sa dotkol toho, tak som potom začal znova medzeník. Ale nie, že dvakrát za sebou, tak aby si dal to fly. Tú vec. Oh! Však som si dal... Prečo dávaš potom? Tak lebo teraz budú jump a potom keď tam ale, spadne. Neviem, ja som si dal 0 a zrazu mi to dalo. Game mode. Som tu. Aha, tady sa tam asi nedostaneme. Takže na opačnú stranu. Močíš sa, močíš. Ja
Počkaj, to môžem ísť takto, aha. No. No! Ach je. Ježiš, toto je rôzne. Ale jup. Čo je animo? No konečne, teraz toto ešte. Celkom dávam. No, práve som asi na niečo prišiel. Ale pochybujem, že to vyjde. Ale tak pravoplatne som sa už dostal sem. Tak to mám také ako keby checkpoint. Wow. Zapol som páku, čo sa stalo? Neviem, niečo som počul. Nejaké pistoly. Ja aj to, tieto tuhové pistoly. Cez ktoré budeš musieť vyskákať. Zapni to znova. Kde je to zapnuté? No teraz je to zapnuté. To už bolo zapnuté. No teraz musíš... Kam si? Z tieto lampy kam? Tam, na druhú stranu. Mhm. Nie. Pravoplatne som sa dostal sem, tak... Je takto? Cez lampy tam. Kde si? Nevidím ťa. Tam, hej, cez lampy. Aha, tam cez tie gold bloky. Hej. Jut. Dobre. Oha. Ale tak, nech nemusím stále dookola to sláčať. Ah. No. To už odsúdne. Veľmi antiparkouristi. O! O! A ďalšia páka. Ktorá otvorila... Ole! Počkej, zatiaľ ktorá nič. Ktorá otvorila ďalšie tie gold bloky. Naozaj? No. No tak, dajme tomu, že som... Znova vyšiel sem. Podvádzaš. Tak ale, pravoplatne som sa tam viac menej dostal. Ah! A celkom si to dávam. Celkom. Iba to je horšie so mnou. No, ak ja som teraz padol, zahučal som. Zase. A tu je ďalšia páka, hej, ja tam dočiahnem. Ty si tam na prvý raz vyšiel, wow. Čo som otvoril? Aha, ja som otvoril tie zlaté dvere. Hej, počkaj, tu boli ešte jedny dvere. Hej, tu sú dvere, tajná komnata. Tie možno, že sa otvoria, keď niečo spravíme tu. Či? A tu je česta nejaká. Zlatá helma. Crown of the Sun God. A to je potom výhra, hej. Takže sme vyhrali. To je odveci potom. Nie, podľa Point než... of no return if you are going... Ak no. Si chcel niečo spraviť, tak sa máš otočiť. Hej, ty. Blondín. Čo som chcel spraviť? Počkaj. Aha. Idem prvý. No počkaj, a čo som mal chcieť spraviť? Kde je tlačítko? Neviem, tam boli podľa mňa tajné... Skúsme to otvoriť. Na silu. Akože rozbiť? Hej, nie, vypáčiť. Ale podľa mňa nejak sa tam malo dať dostať, ale... Počkaj, tam... Ja to si páku ty dal. Tu som otvoril, tu tiež. Inú nevidím. No to skús to robiť. Aši taký! Ha! Hej! Si mi vošiel okay. Do toho. Ah, so aj si ma gláda, asi chcem. Dobre, čo to je? Tu temple, tu moon temple, no úžasne nás to teleportoval. Vidím, že command bloky sú úžasne spravené v tomto. TP, aha, úžasne. Výborne je to. Command blocks are not enabled on this server, to je kvôli tomu. Aha. Takže to je možné, dobre. Takže tu nebudem. Neviem prečo. Nebudem robiť podvody. Tak ideme nazad. A postreš ma kúsok. A? Nie, chcem vidieť prvý. Aha, okej. Okay. Čo sa stalo, to sa mi nepáči.
ten chłopi. O! To čo je? Očkej, zase ak to máme dostať nazvať. Keď čo sme, to má znamenať? Keď sme akože zomreli, tak idem takto. Ja si viem ako... Ej, aj hokej. To treba spraviť. Ja si viem čo. Čo? Teleporti sa na mňa. Takže... Počkaj. Postič ma, no. Tak, možno viem, ale... Tak to dopadne. Ako sa z toho vystupuje? Ja neviem. Bo vystúpiš a nasadneš na to ďalšie. Počkaj, tu je menšia kolízia. Musím to tu nejak... Hej, ja mám tiež kolo. Počkaj! Je tu kolízia, bola tu veľa tých Minecraftov, som to musel odstrániť preč! No som tu, ale teraz čo? Kde tu? Niekde ma to vezie. Do tvojej záhuby. A kde som to? Ne, ja som v tme niekde. Čo sa to deje? Tak, skús, no. Nie. Kde to idem? Kde ma to vezie? Oh, láva ďalšia. Kde tak. Som? Kde som? Nejdem podvádzať, ale skúsim tam rýchlo, čo najrýchlejšie dojsť. Toto niekto ide rýchlejšie. No a teraz kam? Toto mám akože skočiť. To je myslíš vážne. No, som tu a čo teraz? Wow. Už idem. Vidím tmu. No, mňa to zase niekam vezie a to je zase láva. Dobre, vyskočil som z toho. Myslím si, že cez tú lávu som to asi... Tak toto bol trošku podvod. Aký podvod? Potom uvidíš na videu. Ej. Jak sa to zaseklo? Aha, tu je ďalšie. Toto. Nie. Opa. Ej, počkaj, toto je blbosť. Ďalší podvod. Je jasné, viem už o čo ide. Aha. Aha. No, tak... Ow, oh, rovno do dispenzera. Aj, už to zase tak dopadlo. Kolízia. Au. Sisko. Ja som... Neviem kde. Na to vezie stále niekam, neviem kam, bojím sa. Ho. A teraz som tu. A čo teraz? Spravíš toto, sleduj. Počkej, uc. Neviem sledovať, lebo... Nevidím, ale dá sa ísť tady. Ide sa. Aha, koli... Ow. Čo to je? Pomoc. Ideme pešo. Je toto. Aj my sme úplne. Toto sa veziem. Alebo aj nie. Čo to je? Congratulations on completing the trial in the temple of the sun god. Hit the button on the wall on the right to leave the temple. Look to left when you leave. For neviem čo, dobre, díky. No. Aha, tu je ďalšie tlačítko, počkej. Jaj. Takže už niečo po nás stojí zase, ako iné. Že sme to vyhrali? No. Jahoo! Tak to bolo, takže... To bolo celkom rýchle ukončenie epizódy. Uj. Kde to odpaluje? Ja, tajné tlačítko. Tak, na oslavenie. Počkaj, ešte aj ja si nejaké raketky dám. Počkaj, ako sa píše? Rocket? Ako sa píšu rakety?
Aké rakety? A tie raketky, sa ako to volá? Však poď sem. Ale ja to chcem tiež poodpaľovať svoje. To je tlačítko. Nechcem tie škrde, ja chcem svoje. Ale to tu máš tlačítko na to. Ale ja chcem svoje, ja chcem také škaredé. Asi cez dispenser, nie? No hej, tu je dispenser. Je dispenser a volá sa to firework, aha. Tak počkaj. Tak to na... hopa. Firework, a není to, nejde to. A kde je a button? Kde to stlačeš, ja to chcem stlačeť. Počkaj, práve som toto zničil buttonom, milo. Kde je button? Button. Daj tam, no daj tam. Inúč ja ťa nevidím. Kde to je? Kde sa to stláča? Ja ťa nevidím, vôbec ťa nevidím. Chod za anvilmi, donesú ťa ku mne. Aha, to si. Ej, počkaj. No a kde je ten button? Tam. Ale aj tak je to za anvilmi lepšie. No, tak. Podľa mňa sa lúčime, či? Ešte sa nelúčime, ešte nie. Ešte, naozaj nie. Ešte to chce jednu výbornú vec. Keďže už sme tú mapu prešli, tak ju môžeme s radosťou podmínovať. Takže. Ja počkám vonka. Takže trošku to zamínujeme. Už mínuješ alebo čo? Už mínu. Ale aj znútra? Aj pra. Tu prvú miestnosť ešte znútra zamínujem. Potom to nie odpálim. Dobre, nejdem to vo veľkom minovať, stačí tak pomedej. A môžem to poodpaľovať. Ale najprv si zoberiem ešte redstone torčku. Ale už ani netreba. No, až na to, že tie vo vnútri sa nejak nechytili. Chytili sa? Tie vo vnútri tej budovy nie. Či? Aha, tak áno, tak... A tu som našiel nejakú tajnú čestu ináč. Aha, tak nebola tajná. Isto stejky v tom. Aj, sú tam stejky. No, tak, ukončuj. Takže ďakujem, že ste sa pozerali na tieto dva úžasne nepodvádzané diely. Čo sme úplne všetko poctivo prešli z tejto mapy. No, takže... No. Neviem, čo by som ešte také povedal. Lenže ďakujem, že ste sa dívali. To posledné nebolo počuť. Nevadí, povedz dovidopu. Dovidopu.